Zdravím všetkých, ja som Gameplay a to je mi ďalšie video. Je to tutoriál, ako si stiahnuť RimWorld Alpha 12. Už to je troška novšia verzia, už tam sú aj tie zvieratá, všetko, čo chcete nájsť. No, tento tutoriál robím vážne amatérsky, lebo som zabudol, z akej stránky som stiahoval. Tak dáme internet, preberanie a túto stránku, keď na ten link kliknete, tak vám to rovno stiahne takýto program, či takýto súbor. Musíte mať ale uTorrent, ktorý vám dám tiež do popisku. Ten uTorrent vám dá čo takéto spraví, že tu sa vám začína také čiarky, proste sa vám začne stiahovať pre múdrejších. Otvoríte to, dajte pokračovať. Keď to otvoríte úplne, ja to už mám troška vyextrahované, tak tu budete mať 3 zložky. Toto je Mac a toto je Windows. Vy, čo máte Windows, si dáte toto sem, napríklad Windows 10, Windows 8, proste Windows. Vy, čo máte okno, si dáte okno. Vy, čo máte Mac, si dáte Mac a proste takto. Máte tu hneď 3. Potom, čo vlastne otvoríte toto, musíte túto zložku dať na plochu a túto môžete rovno vymazať. Ja som si ju tu nahal len tak pre ukážku, aby ste vedeli. A toto, keď vlastne otvoríte, je to hotovo. Je tam čeština a môžete sa vyhrajkať koľko. Nie je to ešte dokonalá čeština, prečo len vyšlo to nedávno. A malo by to fungovať. Ak vám to nefunguje, napíšte, ja to skúsim vyriešiť s vami. Mal som problém s lolkom, chcel by som vám povedať, že mal som problém aj s lolkom. Bolo to ten, že inštalačka mi vyhlásila taký C++ problém, že sa mi nejde nainštalovať. Ak chcete aj tutoriál na to, kľudne vás spravím, je to jednoduché, je to efektívne, je to rýchle, je to strašne rýchle, ak to vyriešite. Budete sa sami diviť, že ako som to vyriešil. Je to vážne jednoduché. Takže ak sa vám to video páčilo, zanechite like, ak sa vám toto video nepáčilo, zanechite dislike a majte sa u ďalších videí. Čau!